To hnojivo môžeme doporučiť na hnojenie podpätu kukurice formou aplikácie podpätu. Menej vhodné je, jak sa to ukázalo v tých pijakovciach, čo sa týka plošných aplikácií. Záverom ešte len veľmi v krátkosti by som vás chcel upozorniť na to, že už v podstate druhým rokom je tu určitá aktivita Európskej únie. Jedná sa o informačnú kampaň, ktorá je zameraná na znižovanie emisí a skleníkových plynov z poľnohospodárskej výroby, konkrétne z časti rastlínna výroba. K dispozícii máte, aj tu sú urobené určité materiály, ktoré sa zaoberajú touto problematikou. Máte záujem, možno do toho nahliadnúť, si to prečítať. Koordinátorom pre Českú republiku je práve Agrofert a logicky tým pádom pre Slovenskú republiku je to USLO a Zväz chemického a farmaceutického